Google Docs, alebo slovensky Google dokumenty, alebo dokumenty Google. Takúto máme dnes tému, pozrieme si to a potom skúsime urobiť pomocou Google prezentácie nejakú malú prezentáciu. Tak Google Docs v mobilných zariadeniach, ale aj v počítačoch. Čo to je? Tu som napísal definíciu. Google Docs, ako taká prvá aplikácia, čo chceme dnes prebrať, je v skutočnosti balík troch základných kancelárskych aplikácií alebo programov a zadarmo od firmy Google. Dobre? Je to priama konkurencia pre Microsoft Office. Tie aplikácie sa nazývajú dokumenty, tabulky a prezentácie. To by som mohol dať aj červenou farbou, že? Dokumenty, tabulky a prezentácie. Aplikácia s testou a kvízou s názvom formuláre. Dobre, ale najmä tieto tri základné. Dokumenty je náhrada Wordu v mobiloch, tabuľky je náhrada Excelu a prezentácie je tabuľka PowerPointu. Áno, keby som chcel, môžem si do mobilu nainštalovať aj aplikácie Word, Excel, PowerPoint. Dobre, ale nemusíte, tie sú také trošku pomalšie, by som povedal, ťažkopádnejšie, možno dokážu viac. Stačí si do mobilu nainštalovať Google prezentácie a môžete pomocou dokumenty otvárať aj Wordovské dokumenty, pomocou tabulky Excelovské dokumenty a pomocou prezentácie aj PPT dokumenty. Dobre? Tak. Čiže ďalšia informácia je teda, že tu vládne taká nejaká kompatibilita. Tieto aplikácie poznajú Microsoftové formáty DOCS, XLS, PPT, vedia to otvoriť. A keď si vytvoríte nový dokument, ktorý budete písať pomocou aplikácie Google Dokumenty, tu sú tie názvy aplikácií Google Dokumenty, tak tento, keď nejaký dokument tam ukladáte a vytvárate, on sa inak ukladá automaticky, žiadne Ctrl-S tam nepoznáme a netreba, tak keď už budete mať ten dokument uložený, pekne, krásne, tam máte niekde aj príkaz, ulož ho do mojho zariadenia vo formáte .docx. Alebo pošli to niekomu napríklad do mailu vo formáte .docx. Čiže je tam aj export, určite aj do PDF a určite aj do .doc. Tu je export do tabulky XLS a tu je export do PPT alebo PDF. Dobre, čiže kedykoľvek tam poznáme príklad, že share, zdieľať alebo odoslať možno skôr a poslať to niekomu vo formátoch Microsoftu. To nie je žiadny problém. Dobre, takže preto s radosťou takéto niečo používame. Kto by veľmi chcel, samozrejme, môže si nainštalovať zadarmo aplikáciu Word, Excel, PowerPoint, tak nemajú takú funkcionalitu ako tie platené verzie. No ešte chcem upozorniť, aj keby ste si nahrali Word, Excel, PowerPoint do mobilu alebo tabletu, tak nie sú to také plnohodnotné aplikácie ako v počítači. Dobre, proste sú to vždy oklieštené aplikácie a nedokážu všetko to, čo dokážu veľké tzv. Desktopové aplikácie pre počítač. Dobre, takže Google Dokumenty alebo Google Docs je zbierka teda najmä týchto aplikácií, to sú dokumenty, tabuľky, prezentácie a prípadne doplnková aplikácia Google Formuláre. Dobre, ďalej. Názvy týchto aplikácií v mobilných zariadeniach Apple pre iPhone a iPad sú, pozor, takéto. Anglické Google Docs, Google Sheets a Google Slides. Dobre? Takže pozor, kto bude hľadať v nejakom App Store aplikáciu Google, aplikáciu napríklad Google Dokumenty, možno ju nenájde, musí napísať Google Docs. Keď budete hľadať v iPhone aplikáciu Google Tabuľky, napíšte Google Sheets. Dobre, proste iPhone veľmi používa anglické názvy, anglické ekvivalenty. Dobre, takže aj v iPhone to hľadám podľa anglických názvov a v androidovskom mobile slovenské názvy hľadám. No a keď už som povedal, že priamy konkurent je Word, Excel, PowerPoint, tak pre iPhone ešte platí to, že Appleovskí programátori urobili textový editor Pages, tabuľkový kalkulátor s názvom Numbers a nie Excel a prezentačný program sa volá Keynote. Dobre, takže toto sú originálne aplikácie, ktoré by mohol mať v sebe váš iPhone aj iPad už predinštalované. Čiže to sú už také kvalitnejšie textové
tabulkový procesor sa tomu hovorí, alebo tabulkový kalkulátor. A toto je prezentačný program. Dobre, takže Applisti už takéto niečo majú rovno hotové vo svojich zariadeniach. Dobre, ale takisto do Apple by sa mal dať doinštalovať Word, Excel, PowerPoint vo verzii aj zadarmo. Dobre, takže Google dokumenty, tabulky, prezentácie, Google Docs, Google Sheets, Google Slides pre Apple. Dobre, Applisti majú aj Pages, Numbers, Keynote. Môžete si doinštalovať všade aj Word, Excel, PowerPoint, také odľahčené verzie, ale pozor. Dobre, a sú trošku spomalené, tieto aplikácie sú rýchle, Word, Excel, PowerPoint na starších mobiloch budú pomalšie. Dobre. No a ďalšia informácia je, a tieto aplikácie, dokumenty, tabulky, prezentácie aj formuláre, dokonca viete používať aj v počítači, hypertextové adresy aplikácií pre spustenie v počítači, predstavte si, cez webový prehľadač, tak tu sú adresy pre počítač. Toto https ani nemusíte písať, stačí písať docs.google.com a enter a zrazu máte Google dokumenty. Tak ja to vyskúšam, či to naozaj pôjde. Vyskúšam to spustiť a skúsim klasika cez Google Chrome. Teraz mám novú kartu Google Chrome, takže hore píšem docs. Keďže som to už v minulosti písal, tak mi hneď ponúka adresu docs.google.com. Tu mi aj píše dokumenty Google, docs.google.com. Tak skúsim, či to funguje. Enter. Výborne. A koho dokumenty teraz vidím? Vidím dokumenty vpravo hore. Tu ikonka niekoho. Dal som tam myš, Roman Malík a tak ďalej. Čiže chcem povedať, že Google dokumenty sú aj vo verzii pre počítač ako webová aplikácia a teraz ju vidíte ako webovú aplikáciu, tak toto vypadá. Pracovná plocha, kde mám miniatúry mojich dokumentov. Každý dokument môžem kliknutím otvoriť a vpravo dole, podobne ako na mobile, vpravo dole je také plusko v krúžku, kde vytváram nový dokument. Skúsim Ctrl T, je nová karta, Google Chrome, akože tab, to je tab. I aký pekný obrázok tu máme, oslovujeme Mary Tarpovu. Skúsim toto uložiť, práve tlačítko myši, či dokážem tento obrázok uložiť. Nejde to pravým tlačítkom myši, predstavte si. Nedokážem to pravým tlačítkom myši uložiť. Dobre. Takže teraz skúsim, či existuje Sheets Google.com. sheets.google.com. Akože hárky. Existuje. A volá sa to tabuľky. Ale pozor, je to pod adresou takouto docs.google.com lomitko spreadsheets. Hej, akože veľké harky. Tak takto vypadá aplikácia Google tabulky. Môžem si ju prepnúť tiež do takéhoto zobrazenia dlačkového. Vpravo dole je tiež plus, čiže to mám zase verziu pre počítač. Dobre. A či existuje, že by existovalo slides.google.com, čiže anglické názvy. Existuje a opäť sa mi to prepnulo do názvu, do webovej stránky docs.google.com/presentation. Opäť, keďže som bol v minulosti ja prihlásený v mojom Google Chrome pod mojím menom Roman Malík, tak vidím Romana Malíka prezentácie. Takže tu vidíte množstvo prezentácií už vytvorených v minulosti. Dobre? Tak. A ešte keby som chcel, tak skúsim Ctrl T, či existuje aj Forms. Google.com existuje, to je taká fialová ikonka, tu, volá sa to formuláre, opäť do dlaždičkového usporiadania, tak toto sú formuláre, ktoré som vyrábal v počítači, a keby som si otvoril aplikáciu formuláre Google v mobile, tak uvidím tieto isté formuláre aj v mobile, lebo aj v mobilnom zariadení mám to isté googlovské konto. Dobre, je to spriahnuté cez toto jedno googlovské konto. Dobre, takže chcel som tým len vám naozaj dokázať, že dá sa s týmito aplikáciami robiť aj v počítači, len v počítači to má iný vzhľad, pozor, cez tieto adresy to má iný vzhľad. Tu som vám mohol napísať, čo keby som to zmenil takto, že slides.google.com. Takto by to mohlo byť. Slides.google.com. A toto tiež je v podstate, že forms. Forms.google.com. Tak, to sú dokumenty.
To sú Google formuláre. Dobre, takže aj cez počítač môžeme s tým robiť, čo je super vec, čo je dnes také moderné. Buď cez aplikáciu v mobile alebo v tablete, alebo cez webovú aplikáciu, ktorá obyčajne má lepšie užívateľské prostredie. Dobre, ďalej, ďalšie informácie. Dokumenty vytvárané týmito aplikáciami, či už pomocou počítača alebo mobilu, sa ukladajú automaticky do cloudu Google Disk. Toto sú googlovské aplikácie do Google Disk. Google Disk je internetové úložisko Google, poskytované každému užívateľovi služieb od Google zadarmo. Zadarmo. A je to 15, to už asi viete, 15 GB veľkosť, keď vo verzii zadarmo. Dobre? No a Google Disk ako tzv. Cloud alebo internetové úložisko sa dá tiež otvoriť v počítači na webovej adrese drive.google.com. Dobre. Tu som mal dať ešte jednu informáciu. Dokumenty, názvy aplikácií, hypertextové adresy. Dobre. Dokumenty. Disk Google. Google Disk sa používa v počítači a otvára sa. Dobre. Ešte. Enter. Google Disk existuje aj ako, samozrejme, že existuje aj ako aplikácia mobilná. Mobilná, dobre. A ešte Google dokumenty, tabuľky, prezentácie, formuláre sa dajú vytvárať aj z aplikácie Google Disk. Napíšem do zátvorky aj prípadne, že Google Drive sa používa niekedy. Názov. Namiesto Google Disk, najmä Applisti, používajú názov Google Drive. Dobre. Napíšem to aj sem. Google Drive pre Apple. iPhone a iPad. iPad. To tam, čiže v iPhone a v iPad názov. Kto ešte nemá doinštalovaný Google Disk v iPhone, tak Google Drive v obchode aplikačnom App Store a nie Google Disk. Dobre, tak Drive Google.com. No skúsim, ja tvrdím, že dokumenty a prezentácie viem vyrobiť aj v tomto Drive Google.com. Dobre, čiže ja to teraz otvorím cez počítač a nie cez mobil. Opäť Ctrl-T, drive.google.com. Áno, mám drive Google.com, tak to vypadá. Naposledy dokumenty, ktoré som spracovával, a tu mám šedé priečinky, ale viem dať aj inú farbu tým priečinkom, a potom sú postupne súbory. Dobre? Postupne zoradené súbory. Tak, takto vypadá Google Disk. Opäť môžem dať aj takéto tabličkové usporiadanie. Alebo usporiadanie takéto riadkové. Tak. A tu dokonca aj vidím, tu mám nejaký formulár bez názvu, čo som používal. Ďalší formulár, toto je text, táto modrá ikonka je pre text Google dokumenty. Toto je Google formulár. Dobre? Google dokumenty, Google formulár. Tu mám tiež nejaké dokumenty. No a tu vidím takáto, keď to trošku zväčším, táto žltá ikonka, to je práve prezentácia. Čiže prezentácia, toto môže byť Excelovský, toto je Excelovský súbor skutočnosti, toto je Google dokumenty, toto je Google formulár. Dobre. Mám tu aj Google tabulky. A nie, takže toto X-ko, jasné, toto X-ko je Excelovský súbor a toto biele T-čko na zelenom podklade to je Google tabuľky, čiže Google tabuľky, Google prezentácie, Google dokumenty. Dobre? A ešte som mal fialová ikonka je Google formulár. Takže modré Google dokumenty, tabuľky, fialová ikonka je Google formulár. A táto žltá ikonka sú teda Google prezentácie.
Dobre. Čiže aj cez Google disk. No a v Google disku môžem dať vľavo hore, je to tlačidlo nové. A tu mám, predstavte si, takisto. Chodí to Google dokumenty a vytvor nový dokument Google dokumenty, Google tabulky, Google prezentácie, Google formuláre. To sú tie 4 základné aplikácie. A keď pomocou týchto aplikácií vytvorím teda nejaký dokument, tak ten dokument potom uvidím, mal by som ho uvidieť tu, v Google disku. Dobre? Ten dokument. A viac, predstavte si, čo ešte môžem robiť. Nákresy Google. Dobre? A potom, čo ešte z tohto je také zvláštne. Moje mapy nie, ale najmä toto, že nákresy Google, to je tzv. Vektorová grafika. Čiže môžem aj kresliť a tzv. Vektorovú grafiku, nie pixelovú. A pripojiť ďalšie aplikácie nemusím. Dobre, ostatné nemusíme z tohto. Takže dokonca až 4 aplikácie sú, ešte aj, že nákresy Google. Skúsim nákresy Google. A takže to je DOS Google Lomno Drawings. Takže toto je pozor, nie je pixelová grafika, ale vektorová grafika. Čiže skúsim čiara, dajme tomu chcem šipku. Tak mám šipku jednu druhú. Potom dám vybrať, vybraté a tu môžem šipku editovať. Farba čiary, hrúbka čiary. Tak, hotovo. Ukončenie, aké bude. Klikne mimo, šipka je. Výborne. Takže ešte a skúsim, či to pôjde na drawings.google.com. No a samozrejme funguje. Drawings.google.com. Vidíte? Objavil som niečo nové. Google Docs, to som niekde inde. Dobre, Google Docs sú tradične len tieto tri aplikácie. Ale mohol by som teda používať aj, keď veľmi chcem, Google Drawings. Dobre, dopíšem to tam. Google, to by mohlo byť skôr Ctrl-C. Tu je to Google Drawings a skôr by to mohlo byť, že Google kreslenie. Dobre. A tu dáme Ctrl-C, Ctrl-V. Forms, tu bude Drawings. Google kreslenie. Kreslenie. Pozor, sem dám do zatvorky, že vektorové, nie pixelové. Dáme si aj aplikácie na pekné pixelové kreslenie, niečo ako skicár alebo niečo iné, ale toto je vektorové kreslenie. Dobre? Sem tiež zatvorka vektorové. Čiže základné objekty 2D. Ctrl-S. Dobre, tak toto máme. Čo ešte? Komu by bol ten Google disk? Budeme preberať aj tzv. Cloudy, medzi nimi aj Google disk. Komu by bol Google disk malý, tých 15 GB, čo som napísal, že zadarmo? Tak sa dá dokúpiť ďalšia kapacita úložiska. Na stránke Google by ste to ľahko našli. 100 GB sa dá dokúpiť za 2 eurá. Namiesto 15 GB, pozor, nebudete mať 115, ja som myslel, že bude mať 15 plus 100, dokúpil som si to, platím každý mesiac 2 eurá, ale budete mať iba spolu 100 giga a nie 115. Dobre? Kto by chcel mať 2 terabajty, tak predstavte si, 10 eur mesačne platíte za 2 terabajty. To je ako obrovský, obrovský harddisk. Dobre. Kto to teraz nevedel, do Google disku sa teda ukladajú tie vaše Google dokumenty, aj tabulky, aj prezentácie, ale pozor, do Google disku sa ukladajú aj maily užívateľa z gmail.com. Čiže Google disk aj tým, že má veľmi veľa mailov. Ja už som musel niekoľkokrát v mojej histórii vymazávať maily, pretože ich tam mám tisícky v odoslanej pošte, aj v prijatej pošte, aj v koši. A už dávno som mal 15 GB zaplnených, tak musím maily stále vymazávať, lebo tam doplňam aj Google dokumenty a tak ďalej. Tak ja som radšej zvolil cestu, že som si dokúpil ďalších 100 GB a každý mesiac platím 2 eurá Google za to. Dobre, ďalej, posledné poznatky. Dokumenty vytvárané v Google Docs sa dajú, pozor, upravovať aj v režime offline bez internetu, čo je výborná vec. Takže toto zvýrazníme farbičkou.
takouto zelenou. Čiže nemusím mať internet a ja môžem v mojom mobile otvoriť nový dokument, Google dokumenty a písať do neho. A ako náhle sa môj mobil pripojí k internetu, tak sa to uloží do Google disku a od toho okamihu, keď už je to v Google disku uložené, tak môžem otvoriť aj webovú verziu mojich dokumentov a budem to vidieť už aj v počítači potom. Dobre? Takže môžem robiť aj bez internetu. Dá sa ktorémukoľvek dokumentu, ktorý máte v Google dokumenty v mobile, tak ktorému dokumentu aj už existujúcemu sa dá nejaký prepínačik tam nastaviť, že pracovať aj offline. V tom prípade, keď môžete pracovať offline, tak vlastne ten dokument sa vám stiahne z toho cloudu disk Google, sa vám stiahne do vášho mobilu a je aj vo vašom mobile a môžete s ním pracovať, aj keď ste offline. Dobre? Tak. Ďalej, ďalšia charakteristika, čo som napísal, stiahnuť sa dá každý ten dokument aj do počítača vo verziách PowerPointovských, .docx, XLSX, PPTX, PDF. Ten príkaz sa naozaj nazýva, v americkej verzii by to bolo isté, a keďže my to máme v slovenčine v tom mobile, tak tam bude určite cez nejaké tri bodky príkaz stiahnuť. Nakoniec sa môžeme na to pozrieť. Toto nechcem, tak mám, tu máte. Tu mám, pozrite sa, modrá ikonka dokumenty Google, zelená ikonka tabulky Google, prezentácie Google je žltá ikonka a fialová ikonka sú formuláre Google, tu máme disk Google a tu je to drawings, takže ja idem teraz, dajme tomu, do dokumenty Google, alebo nie do tabulky. Mám tu dokonca, vypisujem si, dajme tomu, anglické slovička, tri bodky nájdem, takto podobne v takomto zobrazení, v takomto mriežkovom, to môžem vidieť aj cez mobil. Ja vám to trošku zväčším. Takže dajme tomu anglické slovička, v mobile by som tiež našiel tri bodky. Tu nájdem príkazy, čo sa s tým dá robiť. Tu je ten príkaz k dispozícii offline, čo som vám rozprával, aj v mobile by to tak bolo. Zapnete k dispozícii offline. Ťuk. Aha, ak chcete dokumenty sprístupniť, nainštalujte si, ale toto nepotrebujem. Aha, teraz ma upozorňuje, že do Chrome si môžem nainštalovať rozšírenie dokumenty Google offline. Predstavte si, ale ja to nepotrebujem. V mobile je to samozrejme, že v mobile dáte sprístupniť offline a máte to aj offline. Dobre. Skúsim, čo mi poskytne práve tlačítko. Hľadám totiž príkaz, že stiahnuť do môjho počítača vo verzii DOC, ale nenašiel som. Tak keď som teraz nenašiel príkaz, že stiahnuť do verzii DOC, tak aj mobile možno to treba najprv otvoriť. Vypadá ako, keby som mal starší Word, predstavte si, vidíte, tu je formátovací riadok, starší vlastne Excel. A skúsim cez menu súbor stiahnuť, pozrite sa, XLSX, dokonca aj vo formáte ODS, čo Open Office pozná, dokonca aj vo formáte PDF, aj v obyčajnom textovom formáte CSV a dokonca aj taký moderný formát, alebo nie moderný, to už je dávny formát, ale takúto príponu vidím prvý krát. Toto je comma separated values, akože čiarkou oddelené hodnoty comma separated values. Veľmi známy textový formát, čo kto pracuje s Excelom by to mal poznať. A veľmi známy formát je aj TSV, tabulátor tab separated values. Dobre, takže takto viem si tento zoznam uložiť aj do mobilu, takto podobne by som našiel príkaz stiahnuť aj v počítači vo verzii XLSX. Dobre, tak. A tu aj v mobile, aj v počítačovej verzii iste nájdete príkaz zdieľať s ostatnými. Dobre. Alebo poslať tento súbor e-mailom. Pozor, keď sa pošle tento súbor e-mailom, tento formát súboru, ktorý uvidíte aj v mobile, je taký natívny googlovský, taký prirodzený googlovský. Neviete tomuto povedať, že to je .docx, alebo čo to je? Nie, toto je formát Google Sheets. Dobre. A keď dáte príkaz aj v mobile odoslať e-mailom, tak sa to skonvertuje obyčajne na XLS súbor a ten XLS súbor sa pošle mobilom. Prípadne sa vás to opýta,
Ťukol som do toho. Prípadne sa vás to opýta, v akom formáte to chcete poslať. Aha, tu dole to vidím. PDF, Excel alebo tabulka OpenOffice. Dobre, čiže keď tam zdieľať, takto mi to tiež môžete poslať čokoľvek, teda e-mailom, tak si to môžete skonvertovať do akého formátu chcete vy. Takto podobne je to aj cez mobil. Dobre, teraz to zavrem tak, že idem sem naspäť na domovská stránka tabuliek, zelená ikona a som späť. Dobre, to len tak som ukázal, že naozaj aj v mobilnej verzii a v tejto počítačovej viete kedykoľvek ten dokument, takzvanom v natívnom formáte tejto aplikácie, stiahnuť do známeho Excelovského, Wordovského alebo PowerPointovského dokumentu. A tak na čom je tieto tri čiarky, môžem prejsť do ktorejkoľvek z týchto aplikácií, to sú ako webové aplikácie, a dokonca môžem prejsť do webovej aplikácie Disk, keby som chcel. Dobre, tak vraciam sa sem. Čiže poslať e-mailom v týchto známych formátoch, pokračujem, zdieľať s kýmkoľvek cez internet, čiže pošlem mu dokonca odkaz, hypertextový odkaz na môj dokument, toto znamená, a ten niekto, keď ťukne na ten odkaz, bude vidieť môj dokument, ktorý mám otvorený aj ja. A keď mu dám práva, že môže ten dokument aj upravovať, tak môže ten môj dokument aj upravovať. Čiže napríklad by som chcel, že teda mám nejaké nemecké slovička, otváram, tak samozrejme, že aj v mobile môžem dať asi, skúsim, že súbor, zdieľať s ostatnými. Pozriem, ako je to v počítači. Všeobecný prístup obmedzené, dobre. Ktokoľvek s odkazom to môže otvárať. A ešte hľadám možnosť, tu je kopírovať odkaz. Čuk, odkaz bol skopírovaný kam? No ako keby som robil Ctrl-C. A môžem ho potom pomocou Ctrl-V prilepiť kamkoľvek, napríklad do mailu. Ale hľadám ešte nastavenia. Jasné, redaktori môžu meniť povolenia, môžu zdieľať a dokonca môžu upravovať tento môj dokument. To je spolupráca, viac ľudí spolupracuje na mojom dokumente. A tzv. Čitatelia a komentátori môžu iba tlačiť, kopírovať, prezerať. Prečo sa mi napísali, že prezerať, hej? A stiahnuť tento môj dokument. Čiže sú dva typy užívateľov, keď to dám niekomu zdieľať, tak by som si mal vedieť vybrať, že redaktor alebo čitateľ, tí ďalší moji. Kom to budem posielať, bude čitateľ alebo redaktor. No, my počítačoví ľudia poznáme takéto read only, čitatelia, iba na čítanie práva, a títo majú buď, že all rights, všetky práva, alebo že read and write, hej, títo majú všetky práva. Toto je iba read only. A títo aj read, aj write, že môžu aj zapisovať do súboru. Tu nás sa to nazýva tak, že čitatelia a redaktori. Ale nevidím tu na tú možnosť nastaviť tým ľuďom, že či to bude čitateľ, aha, tu, keď som zadal už konkrétnu adresu, kto dostane ten hypertextový odkaz, tak keď je to redaktor, tak si musíte dávať pozor, on môže všetko, on vám tu na môže aj vymazať dáta, pozerá sa do vášho dokumentu a môže vám vymazať dáta, a čitateľ môže iba čítať vaše dáta a nevie ich vymazať ani zmeniť. To platí pre túto webovú verziu a samozrejme aj pre mobilnú verziu. Dobre, a teraz by som odoslal, ešte by som mal napísať správu. Dobre, to len tak ukazujem, že samozrejme, že aj mobilná, aj počítačová. Ja mám počítačovú verziu teda cez túto adresu docs.google.com/spreadsheet, tak obidve samozrejme dokážu cez menu súbor tu na v tomto prípade dať príkaz zdieľať. Dobre, lebo tu som napísal, že zdieľať. Tak. No a aplikácia Google Dokumenty vedia otvárať dokumenty typu Microsoft, to som už povedal, Docs, XLS, PPT, to nemá problém tieto Google Docs. Dobre, posledné poznámky. Aplikácie Google Docs majú tri rôzne vzhľady podľa toho, na akom zariadení je daná aplikácia spustená. Môžete spúšťať danú aplikáciu v počítači cez web, webové rozhranie, vtedy máte najviac možností a bohaté menu. Čiže ja tam mám spustené cez webové rozhranie a dajme tomu, že teraz idem spustiť. Teraz idem otvoriť. Idem naspäť na tabulky. A dajme tomu, tadiaľ to viem naspäť otvoriť, že dokumenty. Čiže prepol som sa do dokumentov. A keď dám príkaz spravo dole, nový dokument, podobne to je aj v mobile,
Tak takéto bohaté užívateľské prostredie v mobile určite nevidíte. V maličkom mobile tieto názvy tam pomaly ani neexistujú. Takýto formatovací riadok bohatý v mobile nevidíte, ale tie príkazy formatovacie tam sú, hádam, všetky, len sú inak preusporiadané. Čiže na takéto bohaté menu zabudnite. Možnosti, ktoré máte tu, veľmi bohaté, môžete na ne zabudnúť. Máte obmedzené možnosti cez mobil. Dobre. Tu je to všetko proste najlepšie. Cez počítač, keď s tým pracujete. A samozrejme, že tento dokument budem vidieť aj v mobile. Asi s 1 až 2 sekundovým oneskorením cez internet, keď tento dokument to aj nejako nazvem, tak budem vidieť aj v mobile. Dobre. No v ktorom mobile, kde to môžem vidieť? V tom mobile musíte mať tiež aplikáciu Google Dokumenty nainštalovanú. Tu používam webovú stránku v aplikácii mobil. A museli by ste mať androidovský mobil, v ktorom máte v nastaveniach operačného systému Android dané svoje konto s týmto istým účtom Google, ako mám ja teraz v počítači. Čiže je to spriahnuté, pozor, tieto aplikácie cez ten istý účet Google aj v mobile, aj tu v počítači. Dobre, takže chcel som ale hovoriť o tom, že tri rôzne vzhľady. Toto je super vzhľad cez počítač. Keby ste to otvorili cez tablet, máte trošku oklieštenejší vzhľad, ale tiež pekný vzhľad, veľmi podobný tomuto počítačovému. A keď to otvoríte cez malý mobil, tak tam máte najmenší vzhľad a najoklieštenejší vzhľad. Ale dá sa s tým tiež robiť, ale dosť obmedzené. Dobre, čiže kto chce trošku viac pracovať s mobilnými dokumentami v mobile a v tablete, je určite lepšie pomocou tabletu. Dá sa aj pomocou mobilu, ale v tablete je užívateľské rozhranie oveľa lepšie. V počítači je to najlepšie. Tak, čiže tri rôzne vzhľady. V tablete je teda stredne bohaté menu, ale tiež pekný vzhľad. No a mobile je veľmi úsporné zobrazenie s menšími možnosťami. No ale pri práci s mobilom, tu nás som napísal, že sa odporúča pripojiť k mobilu veľký počítačový displej, to sa cez ten moderný USB konektor C, typu C, sa už dá pripojiť veľký počítačový displej, predstavte si to. A dá sa pripojiť inak aj Bluetoothová klávesnica a Bluetooth myš. Mohol by som napísať, že najmodernejšie je to, že vraj takzvaná Bluetooth, ako sa prišle Bluetooth, blue je samozrejme modrý zub, Bluetooth. Modrý zub je Bluetoothová klávesnica s Bluetooth myšou. S Bluetooth myšou. Dobre, keď nechcete mať kábliky. Keby ste chceli mať kábliky, tak je to kábliková klávesnica, samozrejme USB, ktorá má teda moderné USB konektory, dajme tomu USB konektory typu C, už to sú také tie symetrické konektory. Tak, toľko to aspoň trošku veľa teórie USB dokumenty. A kto teda chce, tak dá sa teda pracovať nielen cez mobil, zopakujem, ale cez webové aplikácie, tie adresy som už písal, tu som tie adresy písal a takto krásne tie aplikácie vypadajú, napríklad prezentácie vypadá takto. A skúsim aspoň pred prestávkou len otvoriť nejakú prezentáciu. Napríklad, čo ja viem, toto, Google dokumenty. Tak, takto to vypadá skoro, ako keby som mal PowerPoint. Pozrite sa, toto je aplikácia Google dokumenty. Tu je domovská obrazovka, čiže takto zatvára môj dokument. Toto je domovská plocha aplikácie Google dokumenty. Znovu otvorím ten istý dokument, alebo tento raz dám toto, že google.cs. A tu vľavo mám len proste, toto mám len dve snímky, idem zase naspäť. To má iba dve snímky, otvorím inú. Napríklad, momentálne vidíte, že je to zradené podľa času, kedy som aké prezentácie otváral. Toto je najnovšia otvorená prezentácia, táto bola pred ňou, čiže otváram túto prezentáciu. No a tu vidím vľavo miniatúry slajdíkov, presne tak ako PowerPoint, čiže kto vláda PowerPoint, tak vlastne je to veľmi, veľmi podobné. Len treba si trošku naštudovať toto menu, že na čo to slúži. Dobre. Skúsim túto snímku otvoriť Google dokumenty. Dá sa to samozrejme aj prezentovať tu, spustiť prezentáciu, dokonca tam aj klavesov skratku Ctrl F5. Dobre. Tak, toto je len taká popisná prezentácia, ktorá popisuje, na čo takto sa to prezentuje v počítači. Podobné by to bolo aj v mobile. Ja teraz používam na klávesnici šipku doprava. V mobile by ste museli ťukať do obrazovky doprava. Takže toto je len popis.
Tá vaša prezentácia, ktorú by ste ma mali urobiť, by mala byť iná. Opäť zopakujem. Možno by som vám tú prezentáciu ja mohol teda pred prestávkou musím tlúť. Ako by mohla tá vaša prezentácia, tá malá úloha vypadať? Ukážem, hádam tu nejakú takú podobnú nájdem. Možno také niečo nájdem. Pozriem sa. Prvé napríklad Google Maps. Názov je Google Maps. Aha. To sú úlohy pre deti, že čo majú robiť. Proste nejaké aktivity majú, dajme tomu, deti robiť. Dobre. A informácie do tých aktivít majú hľadať v Google Maps. A tu je screenshot Google Maps. Dajme tomu z mobilu. Dobre. Potom dajme tomu autoškola. Čiže opäť je asi nejaká aplikácia, že autoškola. Dobre, a deti si majú niečo naštudovať v tej aplikácii autoškola. Tu je zase screenshot z tej aplikácie autoškola. Potom tu vidím asi nejaká aplikácia počasie. Dobre. A deti majú zase niečo zistiť, nejaká malá aktivita, vedieť prečítať správne aplikáciu a údaje v tej aplikácii a zodpovedať na nejaké otázky. Dobre, takže buď to bude akože úloha pre žiakov, alebo to bude vaša výučbová aktivita pre deti pomocou nejakej aplikácie a tu bude, dajme tomu, screenshot. Dobre. Takže toto bolo robené v mobile alebo v tablete a táto dáma, nejaká Helena Fabriová, mi to dala zdieľať, tak ja teraz ten jej dokument. Ten dokument, predstavte si, že táto prezentácia ešte stále v tom jej mobile existuje, keď ju tu vidím a viem ju otvoriť, tak ešte ju nevymazala z toho mobilu svojho a ešte stále ja môžem tú jej prezentáciu otvárať. Tu podľa týchto hlavičiek vidím, že to dala ona zdieľať mne. Tu vidím vlastnené všetkými a vlastnené iba mnou. Keď tam, že vlastnené mnou, tak vidím iba prezentácie, ktoré som vytváral ja. Dobre? Toto by mali byť asi prezentácie len tie, ktoré som vytváral ja. Keď tam vlastnené všetkými, tak sa tu budú miešať aj moje prezentácie, aj tie, ktoré mi dali zdieľať iní ľudia. Dobre, takto vypadá aplikácia prezentácie v počítačovej verzii, je taká teda najbohatšia. Opäť novú prezentáciu vytváram v pravodole pluskom. Dobre, a zase cez tieto tri čiarky v počítači idem opäť do týchto ďalších aplikácií, nastavenia pomocník nepotrebujem, a na Google Disk. Dobre, tak takto vypadajú Google aplikácie v počítači. Treba už len potom každú tú aplikáciu, kto chce, tak si ju otvorí, trošku si ju naštuduje a pozerá, ako tie aplikácie vypadajú. Takže opakujem, že v počítači je to najbohatšie a najlepšie sa pracuje cez počítač. Potom v tablete a v mobile sa s tým pracuje najhoršie, pretože máte maličkú obrazovku k dispozícii a máte k dispozícii asi najmenej možností. Ale samozrejme, že dá sa aj v mobile s tým pracovať. Tak, hurá, táto prvá časť je za nami.